Nová éra platieb na internete. Môže byť platenie na internete pohodlné aj bezpečné? Samozrejme, teraz už nemusíte vstávať z pohodlného kresla. Hľadať peňaženku a prepisovať citlivé údaje z karty. Telefón máte predsa vždy pri sebe. A v ňom bezpečné a pohodlné platby cez Blik. Ako ich používať? Jednoducho. Pridajte tovar do nákupného košíka v internetovom obchode a vyberte platbu cez Blik, napríklad cez PayU. Potom sa prihláste do aplikácie vašej banky, vygenerujte si jednorázový Blik kód, ktorý je platný 2 minúty a zadajte ho na platobnej stránke obchodu. Potvrdenie platby je teraz mimoriadne jednoduché. Na obrazovke sa zobrazí suma a názov obchodu. Platbu potvrdte PIN kódom v aplikácii na vašom telefóne. Hotovo, kúpené. Musíte uznať, že pohodlnejšie to už byť nemôže. Plaťte na internete cez Blik v aplikácii Tatra Banka Viamo. Príjemné nakupovanie. Blik. Live more.